Pôda nám zomiera pred očami. Dokonca aj dážďovky môžu byť dnes už na poliach raritov. Na niektorých by ste ich ani s rylom nenašli. Nemajú totiž to, čo jesť a ničia ich aj niektoré chemické prípravky a nevhodný spôsob hospodárenia. Pre dobrý zdravotný stav pôdy sú dážďovky naozaj nenahraditeľné. Odhaduje sa, že takmer 70% pôdy v Európskej únii nie je zdravých. Pôda je naďalej vystavená vážnym degradačným procesom, ako je erózia, zhutňovanie, úbytok organickej hmoty, znečistenie či strata biodiverzity. Takéto poškodenie je dôsledkom neudržateľného využívania pôdy a hospodárenia s ňou. Napríklad každý rok sa eróziou odplaví približne 1 miliarda tón pôdy. Masívne striekané lány repky alebo ďalších monokultúr, kam až oko dovidí, zabíjajú život v pôde. Na to nás upozorňujú vedci a vedkyne. A bez života v pôde na ne nič nevyrastie. Progresívne Slovensko chce podporiť farmárov a farmárky, regeneratívne a prírode blízke poľnohospodárstvo. Chceme tiež podporiť obnovu degradovaných ekosystémov lúk, pasienkov, mokradí či pasienkových lesov. A napokon, prostredníctvom spoločnej poľnohospodárskej politiky chceme dať dôraz aj na nepotravinové funkcie pôdy, na ukladanie uhlíka, na podporu biodiverzity či znižovanie rizika povodní a sucha. V progresívnom Slovensku veríme, že budúcnosť je zelená. Bez zdravej a živej pôdy to však nepôjde.